nebezpečnú situáciu, keď Sušinský takto sa snažil prekonať Budaja a bol tam ešte Moziakin, ktorý Jodorov vyhral buli a je to gól. Alexander Ovečkin. Alexander Ovečkin v prvej tretine, najmä tej presilovke 5 proti 3, sa snažil od modrej čiary. Jeho strela prešla. Vlastne ako pravák mohol strieľať z prvej, medzi kruhov. Ale tá strela by nebola prešla, keby nešťastne ju nohou nepečoval Andrej Sekera. Nevadí, prehrávame 0-2 s veľkým favoritom našej A skupiny, ale Peter Budaj v tejto sezóne NHL odchytal iba 15 zápasov. Lani mal oveľa väčšiu porciu, 56 kacky. Môžu sa fintou prekabátiť Kalinína. Ten napriek tomu, že má takmer 190 cm, je obratným korčuliarom. Tatar ešte ostal puk v pásme, Lindner to zachytil. Má Tatar, Dravecký. Mení si miesto s Lindnerom. Lindner neprenikol až do bránkoviska. Naši na dlhú dobu ovládajú hru. Tatarov pokus. Kalinin mu zachytil hokejku, Tatar ju ale dokázal vyťahnuť a bol včas na nohách, aby mohol prihrať. V pásme potom, čo dlhé desiatky sekúnd boli naši pred brankárom Košečkinom. Ešte posledný útok Rusov a pozor, v závere ďalšia možnosť Rusov a bude sa vylúčovať. Zbytočne, mali by sme ten puk vybojovať, aby sme už Ovečkin ešte